tryna fit these nigga bitches. I'm talking about running off with pounds, man, you know I'm with it. I'm talking about chop 100 round, man, and get to flipping. A man down, man, you know I did it. I'm talking about, ooh, I just want the cat, ooh, bitch, you wanna fuck, ooh, she Sú tak komické, že takto dojdem s oným, s telefónem, že ma natáčať a zajďem na ten Bear Grill, ja tam istý Bear Grill. Idem! Ej! Stoj! Odamkni! Tu čo je zas? Ja jak vždycky, ty kokos, počkaj, však peniaze mi one idú. Pozri čo? Peniaze! Jaké? Prečo tu som ako sardinka? Ja sa snažím, som si povedal, že pokaždé, keď pôjdeme na Astrale, ja to budem natáčať, spravím z toho edit a vlastne s tým budem zlepšovať svoj editovský skill. A mám aspoň dôvod k tému na viacej editovať. A vlastne budem v tém lepší a potom na tú S5 budem akože už úplne ako vybavený, ako... Kúkaj, ak to mám peniazy. No, mám 10 €, to je môj dnešný budget. To myslím, že stačí, ne? Áno. A máš to, že vraj káble. Zebral som si takýto 5-korunový káblik. Kedy si potom zoberiem tu strašné horko, pustí nejakú... Podstate ťa mám rád, no asi ťa nemilujem. Nemôžeš za to, len si to tak nepredstavujem. Chceš ma dobehnúť, kľudne si zoberaj chodule. Nikdy by som ti nezaklamal, veď ťa mám rád, všetky tie malé veci s tebou prežívam. Kurva zaberať, ja sa smejem. Aha, báč, mám 5 €, on to platí. On to zaplatí, všetko to zaplatí. Toto je čo, kámo? Toto ti má pukľať. Spapané. Počkej, to tam nemôžem ale dávať, že asi, že... Dobre, smer Bratislava. Nedali ešte lokačku, možno pozrieme Frejďa. Na Stužkovú. Či dostanem pecky a či cash na dlani. Tabletky na pokoj, duši pred zaspaním. Ktoré prastvo vydrží jak to... Yes, takže ideme, sme báve. Posledné parkovisko, prvá lokačka. Dáme to kouknúť, vole. Bavia ma jej pery rakety 20-24, kľudne aj 80s. Tak doci kam, baby, môžeme aj sem ísť. YSS movement, ťa dám Curtis. Ráno 30 beh a po ňom tenis. Môj rap dá na prvú ESO na servis. Môj rap dá reperom dôvod sa čertiť. Fokus na ďab, žiadne večierky. Steky na sták a vysoký rating. Bossy, že á, vybrujú mobienky. Ja mám môj gun, voľovo som made it. Co 2000 fans, besties. Podobno vlny, netopím sa, ja som detský. Západ, východ, severu, počuj to aj Češky. Nechám by sa bija, rozumiem aj český. Krk je lesklý, klské cesty. Dnes sa tu nespí. Malé chlapci plavu up.